Vítajte na webe Portek. V tomto videu vám ukážeme, ako si môžete jednoducho a rýchlo vyskladať kompletné oplechovanie komína z pódia vášho domova. Začneme so základnými rozmermi vášho komína. Ak si nie ste istí jednotlivými parametrami, kliknite na odkaz Info, kde nájdete všetky potrebné informácie. Následne zadajte základné parametre. Ako náhle ich vyplníte, na ľavej strane sa vám zobrazí ilustrácia, ktorá vás bude sprevádzať celým procesom. V tejto ilustrácii uvidíte zadané základné rozmery a postupne si môžete vyskladať kompletný produkt. Počas celého nákupu máte pod ilustračným obrázkom aj prehľad výslednej ceny produktu. Upozorňujeme, že bez vyplnenia týchto troch údajov nebude možné pokračovať v nákupe. Ako môžete vidieť, kompletná zostava oplechovania komína je rozdelená do 4 voliteľných častí. Vyberiete si, ktorú časť potrebujete. To urobíte veľmi jednoducho. Ak máte záujem napríklad o lemovanie komína, kliknite na príslušnú položku, pri ktorej sa červenou zobrazí upozornenie, ktoré jednoducho odstránite zakliknutím možnosti do košíka. Ako náhle máte produkt v košíku, môžete vyplňať ďalšie parametre. Zároveň ilustračný obrázok na ľavej strane vám ukáže aktuálny stav vášho produktu. Pokračujte do ďalších častí, o ktoré máte záujem. A nezabudnite opäť produkt pridať do košíka a následne pridať jednotlivé informácie. Ak sa rozhodnete, že niektorý z produktov nechcete zakúpiť, jednoducho kliknite na možnosť do košíka, čím produkt odstránite z nákupu. Ilustračný obrázok sa vám opäť aktualizuje a zelený štítok vám znázorňuje, ktoré produkty máte v košíku. V závere objednávky nám môžete zanechať akúkoľvek poznámku alebo priamo vložiť váš nákres. Urobite tak kliknutím na Vybrať súbor. Objednávku si ešte raz poriadne skontrolujte a kliknite na možnosť Pridať do košíka. Následne môžete pokračovať v nákupe alebo prejdite priamo k platbe cez pravé horné tlačítko Košík. Prajeme vám príjemný nákup.